Tak ja vás vítam dneska znova na mojom kanáli a dneska si ukážeme v krátkom videjku, v krátkom tutoriáli, ako používať a inštalovať decentralizovanú burzu BISC alebo BISQ, ktorá sa teší veľkej popularite najmä kvôli popularizácii novej kryptomeny Green. A prvom, než sa pustíme do samotného používania, si prejdeme celým procesom inštalácie a v podstate ja už pri prvom pokuse inštalovať som mal problémy kliknutím na tento odkaz, ktorý vlastne ma priamo odkazuje na inštalačný súbor pre Windows. V tomto prípade ale všetko beží v poriadku a chcem ale upozorniť na to, pokiaľ by ste mali problémy alebo chceli by ste inštalovať možno staršie verzie tejto burzy, prípadne ísť na oficiálny kanál Gitu, kde máte všetky verzie, všetky release sú dostupné, tak odporúčam priamo ísť cez oficiálnu adresu github.bisq.network.bisq.releases, kde nájdete vlastne všetky inštalačné súbory, či už to je image pre macOS, je to potom Debian package pre Linux, Ubuntu alebo Windowsacký exe, ktorý som si priamo teraz stiahol, v podstate už mám stiahnutý po druhýkrát. Takže prejdem priamo k inštalácii. A tu sme v podstate už upozornení na tzv. Akože neznámy program alebo nebezpečný program, ktorý mi mohol práve BISC piť, ale to nie je daný prípad. Takéto všeobecné varovanie v systéme Windows dostávame priamo vtedy, keď sa jedná o neautorizovanú, neschválenú, necertifikovanú aplikáciu, ktorá vlastne neprešla rukami priamo Microsoftu. No ale keďže vlastne sa jedná o open sourceový software, ku ktorému má prístup každý skúsený kryptodeveloper, ktorý má skúsenosti aj s kryptografiou, prípadne s bezpečnosťou z programu, tak vie povedať, že aplikácia je bezpečná a v podstate burza beží už je na trhu viac ako 2 roky. Takže klikáme na More Info a spustiť tak či tak, pretože vieme, že aplikácia je bezpečná. Klasicky len install proces, čiže aplikácia sa inštaluje automaticky. A spúšťame burzu BISC. V prvom okamihu si môžeme všimnúť, že sa pripájame na tzv. Tor network alebo Tor sieť, Tor protokol. Čo to znamená? Tor bol populárny alebo je ešte stále populárny z hľadiska svojej bezpečnosti, z hľadiska schovávania alebo aj šifrovania IP adresy. V minulosti populárny najmä z titulu, že bol používaný ako protokol pre kupovanie na čiernom trhu, kedy v podstate svetové organizácie, aj teda bezpečnostné zložky nemali možnosti, ako vypatrať daných páchateľov alebo respektíve bežných užívateľov. Prípadne ten proces bol taký náročný, že vypatrať nejakého predajcu bol veľmi náročný, ale o toho tu dnes nie sme, sme tu o toho, aby som vám vysvetlil, čo vlastne Tor je, alebo čo Tor robí. A Tor robí to, že vaša IP adresa a užívateľov, ktorí používajú tento protokol, najmä tomu, že ja, Fero, Anča, Jožo, tak táto IP adresa sa vlastne mení v rámci celkovej štruktúry všetkých užívateľov, čiže Fero, Janča, ja, proste tá adresa skáče z jedného miesta na druhý, čiže pri prípadnom use case veľa užívateľov, ktorých môže byť na 10 tisíce, 100 tisíce, tak táto adresa skáče po celom svete, po všetkých rôznych IP adresách a je ťažké odhaliť užívateľa. No a ja už si všímam, že mám tu problémy do pripojenia do Tor siete. Pri prvom pokuse inštalácie som tieto problémy nemal, tak ich skúsim vyriešiť cez... Máme tu možnosť vymazať staré dáta, Tor súbory a vlastne resetovať, vypnúť protokol, tak skúšam túto možnosť, vypínam. Po pár minútach sa hlásim späť a našiel som problematiku, ktorá sa už rieši nejaký ten dlhší čas ohľadom nemožného pripojenia sa na Tor a existujú dve možnosti, hľadom ktorých by ste sa nemali pripojiť. Buď používate Kaspersky antivírus, tak ako používam ja, alebo v podstate váš internetový provider, prípadne krajina, blokuje celkovú trafiku cez Tor klienta. Tak som skúsil priamo VPN-ku, lebo nechcel som si vypínať svoj antivírus, respektíve firewall.
No, pripojil som sa na Slovensko cez NordVPN, ináč odporúčam ako perfektná VPNka, ktorá má okrem Slovenska, Česka, celú Európu a celý svet. Neuchávajú dátové logy, takže perfektná vec, nechám ešte odkaz na túto super appku a super VPNku v popise videa. No a už ak som sa vlastne pripojil cez VPNku, teraz vám zdemonštrujem, ak spustím priamo BISC, tam prebehu pár momentov to hneď uvidíte, že ten rozdiel je razantný a budem pripojený do networku. No a už vidíte, vlastne node je vytvorený priamo v reálnom čase a do pár sekúnd bude aplikácia spustená. No, že ten interfejs je trošku taký strohý a samozrejme aj ten order book, nie je tam toho veľa čo nakupovať, ale predávať. Ale je zaujímavá ponuka hlavne tých alternatívnych kryptomien, čo v podstate vieme vidieť priamo v účte, kde si vieme manažovať svoje akože nacionálne meny, to znamená, či to boli eura, doláre a tak ďalej, prípadne altcoiny. No a ten princíp je taký, že táto aplikácia, myslím, že to funguje priamo cez Add New Account, robí to, že vytvára univerzálne, respektíve jedinečné identifikátory pre predajcu a nákupcu na základe platobnej metódy, ktorú vlastne zvolia ako dostupnú alebo želajúcu, hej, pri danom obchode. Čiže ona aplikácia nerobí nič, len to akož vlastne vytvára ten market, ten protokol, ktorý používa vlastne predajca, nákupca a oni vlastne rozhodujú o tých svojich podmienkach, no také niektorí chcú obchodovať. Čiže tu máme tu vlastne také veci, ako je napríklad Alipay, máme tu MoneyGram, máme tu, čo vlastne typické pre Ameriku, pre posledné peniazy, verím tomu, že tu bude asi Western Union, presne tak, WeChat a klasické SEPA platby, teda bankové prevody. Takže keby sme zvolili napríklad SEPA platbu, tak čo vlastne spravíme, dáme tam naše celé meno, dáme tam IBAN, vlastne bankovú skratku, vyberáme si krajiny, s ktorými vlastne akceptujeme obchody, prípadne krajiny, ktoré sú mimo EÚ a tak ďalej. No a nám sa tu vlastne vygeneruje nejaký ten trade, respektíve náš účet dočasný, ktorý je uložený len lokálne na našom počítači, čiže žiadna tretia strana nemá k týmto údajom informácie a vytvorí sa na základe tohto účtu a už potom na základe našej marketovej objednávky daná požiadavka. No a už potom, keby sme vlastne vyberali, že chceme kúpiť Bitcoin, máme tu nejakých sellerov, nejakých predajcov, tak vlastne, že my vlastne potvrdzujeme požiadavku daného predajcu, ktorý napríklad tento je má len depozit vlastne v amerických dolároch, tento tu má tiež americké doláry, nejaká platobná brána Zelle, ktorú nepoznám, US Money Transfer Revolutka, ktorá je dosť známa v kryptosvete, čiže kebyže skúsime ísť na sell, tak tu uvidíme možno, že nejaké zaujímavejšie platobné brány, prakticky to isté, ale princíp je vlastne rovnaký, že vlastne vy prijímate ten tú objednávku jednej alebo druhej strany, no a tu už vlastne vidím, že nemám založený účet. A v každom prípade toto všetko sa deje na užívateľa, u neho je vlastne uložené všetko, vy si tu viete aj importovať, respektíve exportovať účty a funguje to takýmto spôsobom jednoduchým. Verím tomu, že tá burza, ako som spomínal, bude populárnejšia, hlavne kvôli Grinu, ktorý má svoje miesto hlavne u tých takých entuziastov technologických, takže pokiaľ bude vlastne Green Life, tak sa vám možno k vám prihlásime a ukážem vám, ako si spravíme trade, uvidíme, alebo zatiaľ Green plánujeme ešte kupovať, respektíve plánujeme iba minovať. Takže ďakujem vám pekne za pozornosť, dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšom videu.